Hukot sirén a desiatky hasičov pred mestským úradom. V piatok to aj takto vyzeralo v Galante. Hasiči si aj takýmto spôsobom pripomenuli svojho patrona svätého Floriana a 15. výročie vzniku hasičského a záchranného zboru. Nielen slávnostne, ale aj priamo v akcii oslávili galantskí hasiči svojho patrona. Už tradične vystavili svoju techniku pred mestský úrad. Taktiež ukázali najmenším obyvateľom mesta, ako to vyzerá pri ich zásahoch. Vo štvrtok sa hasiči z celého Trnavského kraja stretli aj v divadle Jána Palárika, kde sa za prítomnosti prezidenta hasičského a záchranného zboru konalo slávnostné oceňovanie príslušníkov. Piati záchranári boli mimoriadne povýšení do hodnosti kapitán. Za obetavú a svedomitú prácu boli ocenení medailami 2. stupňa 9 hasiči a medailu 3. stupňa získali 6 príslušníci. Medzi nimi bol aj Pavol Čerevka z Galantského hasičského zboru.